Bez nežnej revolúcie by nemohlo byť znovu zhodnotenia Európy a bez týchto zmien, ktoré sa pred 30 rokmi udiali v Československu, by sme v súčasnosti neboli súčasťou slobodnej, demokratickej a zjednotenej Európy. Nežná revolúcia, tak ako pád Berlínskeho múru, prispela k celkovému zrúteniu železnej opony a k tomu, že dnes môžeme byť plnohodnotnou súčasťou rodiny európskych národov. A dnes si ale musíme pripomínať obete, ktoré výrazne prispeli k tomu, že dnes môžeme byť súčasťou slobodného demokratického sveta. Boli to obete mnohých kňazov, reholníkov, ktorí boli zavretí a boli nútení vykonávať rôzne ťažké práce. Boli to obete mnohých tisícov rolníkov, ktorým zobrali pôdu a museli do konca života živoriť. Ale boli to aj obete na životoch. Napríklad 270 ľudí prišlo o život pri pokuse dostať sa do slobodného sveta a tým, že chceli prekročiť železnú oponu. Komunizmus nie je žiadna rozprávka, kde každý dostane všetko, čo potrebuje, ale komunizmus je zločinná ideológia, ktorá zničila dve generácie životov ľudí v polovičke Európy. Musíme urobiť všetko preto, aby sa takáto doba neopakovala, aj z úcty ku všetkým obetiam.